Kto sa bojí okradnutia, nech neinvestuje bez rozmyslu. Kryptomeny sú čoraz populárnejšie a sprevádza ich vidina rýchleho zisku. A práve to zneužívajú podvodníci. Ako takýto podvod najčastejšie prebieha? Podvodník vás osloví napríklad na sociálnej sieti a snaží sa získať vašu dôveru. Pomocou fotiek vo vás vyvolá pocit, že je úspešný a bohatý. Prezradí vám, ako jednoducho zarába peniaze a pokúsi sa vás zlákať na svoje podnikanie. Stačí si kúpiť podiel v zatiaľ neexistujúcej kryptomene. Tá však na burzu nikdy nepríde a vy svoj vklad nikdy neuvidíte. Pamätajte si, že ku každej novej kryptomene musí byť dostupný dokument, takzvaný white paper. Obsahuje zdrojový kód a popis novej kryptomeny. Pri podvodoch tento dokument chýba alebo neobsahuje zdrojový kód. Čo vám hrozí, ak si nedáte pozor? Môžete prísť o svoje finančné prostriedky, platobné a osobné údaje, alebo sa nechcene stanete súčasťou organizovaného zločinu. Najlepšia ochrana je preto všímať si podvodné znaky a nikdy nikomu neposkytovať svoje citlivé osobné a platobné údaje. Rajvkujte bezpečne.sk